Čuť, Jazka, som tu Jakajba, som tu zo studio Mačkou. Jej, baby, hell no. A nezabudnite si kúpnuť moje video, ktoré teraz vyšlo. Že to je pravý kráľova. Zabudnite, keď ja a kráľova presne viac ako 100, to nevymohu vidieť na merch. Áno, nezabudnite, lebo už moje merče budú pripravené. A napíši do komentu, keď chcete, tak sa spojím aj s Real Geekom. Alebo je to taký super merch, že bude tam niekedy ja a kráľova na tom merči. Práve. A keď vyjde, tak budete mať aj vzadu môj podpis, či nebude od nikoho, ale ja si tam napíšem a to budete mať na pár merčov, tedy. Kebyže náhodou niekto z nás, kebyže nechceme vás našim merčom, vám dáme kľudne aj podpis. Áno, na mojom tričku bude vzadu len pár tričkov, kde budete mať šancu, tak možno to bude aj podpis. Dáme ja budem rok. A ľudia, tak u mňa budete mať takú šancu, že keď uvidím vás merčom, možno vám dám svojim dokonca môžeme niečo za 20 robiť. A ľudia, keď chcete sa u nás kráľovať túto bližšie, no tak musíte nás vedieť pravíte. A najbližšie, keď sa uvedíte, bude zajtra v Kopčov. V kostole nás uvidíte. Keď prídete, to budete si aj aktívu. A my vám dáme vykladajú. Si na mojej lodi. Nie, to lodi. OK. Zavijam žralka, neviem, teraz bije mnie. Cię zabił. Nie, chodź do mnie, ale zabił. Ja ale żyję, są w pochodzie. Ty masz to uloć. O, hledam. Widzisz, ujecie na razie. Jest tak żralka, skram po nią. Moja z wam strasznie dała nitki. Za nim. Teraz mi zmizol žralok. Lebo ja nevím. Tak pojem pod vodu. Hit please. Niekde je blízko, ale nevím ho. Nie, oni pojem mimo, ten čo ho za človeka ani nevie. On vie škoda, on bol na hladine stále. Som sa aj potom strieľal. A už je mŕtvý. Keby mohol aspoň niekoho aspoň zabiť, to by mohol. Víš, aj... Čo? No ja som inak po ňom strieľal. Ja som sa do toho vidieť, ja. Práve. A to je všetko do koncu. Ja som bol rád, keby mi padol nejaký skin. Touto si...
Extraction. Keď chcete byť niekto trochu podľúčkou, to mám prvať vo svete, tak to veď to ja tam som veslo, takže mi poďte. Jedné to podobne obliko. Ja? Nastavíme ma niekto? Nikto nechcela to súdim. To musím pekňu. Či budem žrať? Ja budem strieľať. Asi u mňa? OK. To čo je? Nie, ja som tu počul hudbu. Môže vidíme dead možno. Chodíme tady. Kde je? Aha. No to skočí. Trafám ho. Ja vím. Ne! Mohli sme ho zabiť. On tam je. On ten žalok ho hľadá. Kámo, útočí! Tu je. Pred nami. Ojoj! Je v nos. Vidíš niečo? Tam je. Spod nami je. Ale kukni podľa tieňu. Tam, tu je. Tam je. Prebíjam. Poď sa zabiť. Trafil som ho. Tu je, pri tej dole zachrán. Ja už potom tam je. No, ja mám ten like. Like znamená, že dajte toto. Like na toto video, keď sledujete. Ej, ty DJ ľuď! Ne, my sme stratili. Ja už ho môžem zachrániť. Kde je? Tu niekto je. Idem. Kde? O môj Bože! To čo bolo? Ten žalok je nejak bez. Za nami! Pozor! Utekaj! Ja za ním jem sa vyschutnúť. Ja s ním bojujem. Kde je? Tu je. Ma stále nevie nájsť. Ale to bolí! Zaslúžil som si like. Presne. Dajte like na video. No ja si idem upraviť loď. Ľudia, chcete oberať tak dajte odohrať samozrejme, takže ak chcete môžete čítať, musíte mi dať musím presne a ide môj meč. Ľudia, to neviem, komu to je tukýho Čo? Veď komu moje nejaké mačka to je tukýho syna Pažajevka. Bolo to, že ukusol normálne čelisť a nohy. Teda ukusol ruky a čelisť.
Ale mám upravenú loď, takže môžu tam byť 4. Ja? Inak môžeš by na moje ju riadiť. Keď chceš, tak pozri nejak. Môže si nejaký nájsť. Zabijem ťa. No tak to ma zajíma. Jak? Odstrelí ťa. OK, tak si skús. A ja ti sa ti to podarí. Ja tu mám hneď svačinu. Ja už som najedený. Zatiaľ sme netrafili, čo je zajímavé. Aha. A kde si vlastne? Ten nakúknem. Nejaká mačička iba s tebou. Aha, vy tu ste. Zrazu som ťa. To je super. A čo keď urobím toto? Niečo sa deje. Niečo sa deje. Niečo sa deje. Niečo sa deje. Ojoj. Niečo sa deje. Ale trafil som ťa, Nube. OK. Ojoj, čo sa to stalo? Čum! A bum! A už ma potom, ale ani nebude. Ešte teraz žil. Elo. Hello. You here? No. Nepoviem si, kde je. Ja viem, kde je. Na tomto! Tak toto som nerozbil. To mi nedošlo. A čo teraz? Čo bude robiť? Ojoj! Ona odletila! A pristalo. Ňam. Ňam, pochučka. Ha, ha, ha. Ahojte, ja som vás požrel. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha. Seba, poďte skakovia, skočte. Ty si helikopter ešte idem zničiť. Where is helicopter? Vraj neviem. Ojoj. Helikopter idem zničiť. Tu. Takže
helikopterem ako zachrániť. Ale mňa možno. Chce mi hore. Ej. Áno, my vôbec nebudeš, neboj. Ľudia, to by bolo všetko. Toto by bolo všetko, dneska som to bol ja, Krajba a... Jej!